Po reprezentačnej prestávke sa v stredu tromi stretnutiami 5. kola opäť rozkrútil kolotoč československej súťaže hádzanárok. Slovenský vicemajster Dunajská Streda privítal na domácej palubovke nevyspytateľný Zlín a po dvoch najtesnejších prehrách tentoraz jednoznačne potvrdil rolu favorita. V 9. minúte viedli Debreho z Verenky 5-3 a po ďalšej trojgólovej šnúre o 3 minúty neskôr 8-4. Sympaticky bojujúci mladý celok Zlína však kopil chyby a nevychádzala mu ani koncovka zásluhou kompaktnej domácej obrany. Strelecky dominovali v prvom dejstve 5-gólové Kata Juhoš s Natáliou Németovou a keďže hostky nedokázali skórovať v závere polčasu dlhých 7 minút, do šatny odchádzal domáci tým s vedením 19-11. Hneď po prestávke nasúkala najlepšia kanonierka celého duelu 8-gólová Kata Juhoš dve rýchle strely v rade, čím navýšila náskok domácich na dvojciferný. V 48. minúte ju napodobnila talentovaná Monika Penzeš a domáce viedli už 30-16. Posledné slovo v zápase mala maďarská pivotka Barbara Šári, ktorá zaokrúhlila 5 sekúnd pred klaksónom na konečných 38-18. Vicemajsterky tak vybojovali tretie víťazstvo v aktuálnom ročníku, poskočili v tabuľke na štvrtú priečku a pozitívne sa naladili na náročný víkendový dvojzápas druhého kola Európskeho pohára proti islandskému súperovi Valuru Reykjavík, cez ktorý napokon smolne nepostúpili. Napriek víťazstvu v prvom zápase 29-26, keďže v druhom nezvládli druhý polčas a prehrali 24-31. Lídrom tabuľky zostal aj po 5. kole Most, ktorý však v Kynžvarte vyhral v stredu len tesne 21-20. V poslednom stredejšom zápase Pražská Slavia presvedčivo zdolala Plzeň 40-28. Aj po 5. zápase novej sezóny MOL ligy si Šala zachovala neporaziteľnosť. Z Verenky Petravčovou cestovali do Ostravy, kde ich domáca poruba v úvodných 20 minútach poriadne potrápila. Skóre síce otvorila Štípová, ale následne domáci tým neustále síce tesne, ale viedol. V 20. minúte Rajová zvýšila na 3 góly, ale Šaliankám paradoxne pomohlo vylúčenie Šomodijovej, počas ktorého trojgólovou šnúrou vyrovnali na 10-10. Po oddychovom čase trénera Hudečka nasledovali dva domáce góly a na polčasových 12-11 upravila Barbora Königová, nakoľko v samom závere polčasu nepremenila Farážová sedmičku. Prestávka Šaliankám prospela. Po zmene strán nasúkali do domácej siete 4 góly v rade a otriasli zo seba prvopolčasovú nervozitu. V 45. minúte zvýšila Katarína Počíková vedenie hostiek na 18-14 a dokonca už mali Šalianky súboj pod kontrolou. 10 minút pred koncom viedli po presnom zásahu maďarskej krídelničky Lízy Šomody pohodlne 22-17 a s prehľadom doviedli aj svoj 5. súboj aktuálnej sezóny do zdarného konca a bodovali naplno po výsledku 27-23. Najviac zásahov do siete poruby nastrieľala 9-gólová Olivia Štípová, ktorá premenila aj 4 sedmičky. 5 pridala Katarína Počíková, 4 Barbora Königová. V tabulke si Šala drží aj po 5. kole druhú priečku o skóre za vedúcim Mostom, pričom stále zostávajú jedinými dvomi nezdolanými družstvami. Poruba je 10. Po dvoch víťazstvách utrpela Juventa tretiu prehru v sezóne. Volomovci však v sobotu začala dobre. Po troch góloch z ruky Kompaniecovej a Volingerovej viedli z Verenky Petra Kostku 3-0. Až v 8. minúte si dokázali otvoriť strelecký účet aj Olomoučanky, zásluhou Kubálkovej. Počas celého úvodného dejstva bol pánom na palubovke úradujúci majster, ktorý po 20 minútach viedol 10-5 a hoci následne potiahli domáce štvorgólovú sériu a dotiahli sa na kontakt, do šatny odchádzali s dvojgólovým mankom 12-14. Po zmene strán zvlhol Michalovčankám pušný prach a dohočizných 9 minút nedokázali skórovať. To pochopiteľne Olomoučanky využili na vyrovnanie stavu a dostali sa aj do vedenia 15-14. Juventa sa ale dokázala vysporiadať aj s takouto situáciou. Šnúrou štyroch presných zásahov sa opäť otrhla a domáci tréner si vzal v 42. minúte oddychový čas. Po vylúčení Kompaniecovej o 2 minúty neskôr strelila kontaktný gól Možíšová a od tej chvíle nastal tuhý boj o každú loptu. Po gole Kuksovej Olomouc vyrovnal na 20-20. Vyrovnaný stav trval až do 56. minúty, keď naklonila Fričáková misky váh na domácu stranu. 2 minúty pred koncom ale vyrovnala skvelá Volingerová.
Oba body však napokon vzal Michalovčankám presný zásah Fričákovej. Juventa napokon prehrala v Olomouci 23-24 a v tabulke jej patrí 7. priečka. Olomouc je 8. Najlepšími strelkyňami Juventy boli 7-gólová Irina Kompaniec, o gól menej nastrieľala Patricia Wollingerová. V sobotu hrala zo slovenských tímov doma len Stupava, ktorá hostila Písek, ktorý 3 zápasy v rade nevyhral. Nádeje si pochopiteľne robila aj Stupava, veď v uplynulom kole dokázala remizovať v Olomouci a plánovala pokračovať v nastúpenom trende. Vstup do duelu jej ale vôbec nevyšiel. Na úvodný gól čakali z verenky Petra Olšavského takmer 7 minút. Postarala sa oň Pavla Bahorecová, ktorá znižovala na 1-4. Následne však Stupavčanky zabrali. Trojgólovou šnúrou v 14. minúte znížili na rozdiel 2 presných zásahov, no v ďalšom priebehu mal Písek pod taktovkou skvelej Ivety Korešovej s 9 presnými zásahmi najlepšej strelkyne duelu priebeh pod kontrolou. Úvodné dejstvo vyhral presvedčivo 17-11. V 37. minúte posunula hádanárka roka 2018 Mária Holešová domáci tým na 15-21, ale na výraznejší obrat to nevydalo. Napriek tomuto Stupava nevzdávala a vzdorovala ďalej. 10 minút pred koncom zásluhou štvorgólovej série dotiahla na 21-26, ale v zápäti Písečanky odpovedali 3 gólmi v rade a bolo vymalované. Na konečných 31-23 už len kozmeticky upravila hosťujúca Agáta Vicanová. Najlepšou strelkyňou domáceho tímu bola autorka 7 presných zásahov Mária Holešová. O gól menej nastrieľala Melanie Jagodič. Stupava zostala v tabulke 11. Písek poskočil na 6. priečku.